Volám sa Marta Franková, pracujem v M-Clinic ako detská a ženská certifikovaná fyzioterapeutka. V rámci vyšetrenia babetiek sa zameriavame na obdobie po 6. nedeli, kedy dohliadame na správny psychomotorický vývoj dieťaťa a zameriavame sa samozrejme aj na kondíciu čerstvej mamičky, čiže vieme krásne zdiagnostikovať poporodnú diastázu a kondíciu svalov panvového dna. Ako fyzioterapeut sa snažím vyplniť medzeru v zdravotníckom systéme, vyšetrujeme teda komplexne detského pacienta, vykonávame diagnostiku chodidiel a vyšetrujeme ho v statike a v dynamickom zaťažení. Do našej ambulancie prichádzajú najčastejšie mamičky s babetkami po skončení 6. nedelia. Venujeme sa teda najčastejšie popôrodným traumám, asymetrickému vývoju a gro pacientov nám tvoria brušné diastázy. Čo sa týka vekovej skupiny od 1 rôčka až po 3 rôčky, teda obdobie predškolského veku alebo predškôlkarského veku, sú to najčastejšie diagnózy, čo sa týka plochonožia a vpadnutých členkov. Poslednú skupinu nám tvoria deti školského veku a adolescenti, u ktorých riešime závažnejšie ochorenia pohybového aparátu. Ženskou fyzioterapiou riešime najčastejšie problémy v oblasti panvového dna, najčastejšie to je teda diagnóza inkontinencia, teda únik moču, oslabené panvové dno, hypertonus panvového dna v spojení s poporodnou diastázou.